Ak zapájate prívesný vozík, nezabúdajte na pravidelnú údržbu. Guľa ťažného zariadenia je mechanický spoj, ktorý je vystavený opotrebeniu. Pravidelné ošetrenie tenkou vrstvou maziva znižuje trenie a chráni kovové časti pred koróziou. Vhodným prípravkom je napríklad biela vazelína. Pozor ale pri nosičoch bicyklov. Tu platí presný opak. V tomto prípade musí byť guľa ťažného zariadenia vždy dokonale čistá a hlavne bez prachu a mastnoty. Na účinné čistenie a odmastenie je vhodné použiť čistič brzd, ktorý odstráni nečistoty aj z povrchu gule. Pri bajonetových ťažných zariadeniach odporúčame používať ochrannú krytku. Krytka chráni guľový záväz pred nečistotami, vlhkosťou a pomáha udržiavať mechanizmus v dobrom technickom stave. Ak zásuvka na vozidle nezodpovedá zásuvke na prívesnom vozíku alebo nosiči bicyklov, je potrebné použiť vhodnú redukciu. Elektrickú zásuvku odporúčame chrániť pred vlhkosťou a nečistotami.